podľa úvodných záberov asi diváci budú vedieť a tušiť, aká téma to bude dnes v našej rubrike Rozhovor. No a ja vítam pred našou kamerou Luba Zimana, respektíve ja som tu hosťom, takže môžeš privítať ty mňa, alebo teda nás ako televíziu u vás. A prišli sme sa samozrejme pozrieť, ako vy vyzeráte, myslím teda, čo sa týka požiarnej zbrojnice, čo všetko robíte a čo všetko, a ako sa vám darí a nedarí. Takže vy už zhruba v takomto zložení fungujete 5 rokov, a nejaký 6. rok odtedy, ako sa to tu vôbec rozbehlo. Čo bolo takým impulzom, že prečo si to ty zobral a teda akú víziu si vtedy mal pred tými 6 rokmi, keď si bral tento dobrovoľný hasičský zbor? Tak vízia je tá istá, ako bola aj pred tými 6 rokmi. No vlastne začali sme to s Marošom Balážom ťahať. Viac menej ako veliteľ, on ako predseda tieto papierové roboty, ale už časovom to proste nevychádzalo, aj zamestnanie, aj všetko dáva dokopy. A sme sa dohodli, že to prevezmem ja teda. A ako predseda, ako veliteľ, chalani s tým súhlasili, takže vlastne 5 rokov sa už dá povedať, že to ťahám ja. Uh-huh. A vízie sú tie isté, ako boli aj na začiatku, proste pomáhať ľuďom, nejako sa to snažiť rozbiehať ten hasičský zbor, čo na najvyššiu úroveň. Uh-huh. No každopádne teraz spätne sa to dá hodnotiť za to obdobie, že sa vám to teda podarilo, ale poďme ešte, nech zostaňme v tej minulosti. Ako a čím ste vlastne začínali? No prevzali ste asi túto požiarnú zbrojnicu, ktorá síce tu stála aj s nejakou technikou, ale už niekoľko rokov, neviem koľko, možno už niekoľko desiatok rokov to bolo, dá sa povedať, mŕtve neaktívne, myslím, komplet celý dobrovoľný hasičský zbor. Takže v akom stave si to preberal? No, stave to bolo žalostnom, dá sa povedať, lebo tá technika bola úplne zastaralá, nebolo tu jedných rukavíc, jedného zásahového kompletu, proste bolo to nepoužiteľné k nejakému úplne jednoduchému požiaru, by nás nebol s tým nikto pustil. Takisto chalani, ktorí sme to vlastne začali robiť, tak museli podstúpiť všetky možné školenia, aby vôbec niečo takéto mohli robiť. No začínali sme, keď sme sem prišli, tak tu bola stará RTOčka Trambus, ktorá bola v takom stave, že nevedela ani z garáži vínc, a stará avia, ktorá došla tak na brehy zhruba. Takže vy ste v podstate no, niečo tak ako okolité obce, ktoré chodili tak maximálne po súťažiach. Predpokladám, že aj vy ste boli v tom. Tak, v tom. Dobre, a čo si vtedy povedal, keď si sa tu porozhliadol po týchto priestoroch a po tej technike, že kde začať? Priznám sa, že fakt som nevedel, kde začať. Prvé, čo som chcel, tak som chcel nejako dať tú techniku dohromady, lenže to bola strašná fúra peňazí. Akože strašne nám mesto pomohlo v tom, voľa čo sme si vedeli sami zohnať tie peniaze. Jednoducho, v prvom rade som chcel aj bolo za prvé školenia, aby sme niekde mohli ísť a potom na niečom, aby sme mohli ísť. Takže ten trambu sme sa snažili dať dokopy, čo sa nám aj podarilo. Tu avie sme tiež dali tak, ale viac menej tie začiatky boli také, že viac sme súťažili, ako sme sa nejako brali k nejakému ohňu alebo k nejakému pomáhaniu. Ono sa to vlastne zlomilo až tedy, keď nastali tie povodne, tedy sme zistili vlastne, že fakt sme tu potrební aj na voľačenšie, ako len na nejaké behanie po súťaži alebo vyhazovanie peniaze len tak do luftu. A navyše asi ste zistili, že čo všetko ešte potrebujete pri tých povodniach. To tak býva, že až vtedy človek vidí, že aj toto by sa zišlo, aj to. Takže to bol taký krst ohňom, hej? Ako sa hovorí, síce išlo o vodu. No, dá ale sa povedať, že. Ale ste. Jednoducho vtedy sme zistili, že mali sme jedno čerpadlo vlastne, benzínové, ak si dobre pamätám. A nejaké tie staré ručné čerpadlá proste, akože dalo sa s tým ľuďom pomôcť, ale ani nie 20% možno, ako by sme vedeli teraz pomôcť. Bolo neefektívne proste, ako nabehali sme sa veľa, ale nejaká veľká efektivita to nebola, ako snažili sme sa, ale tou technikou to nešlo proste. Mm-hmm. Hovoríš samozrejme v množnom čísle, o koľkých sa rozprávame, koľký ste vtedy boli vrátane? Tak vtedy sme boli 15 chalanov vlastne, teoreticky teraz nás je 17 nohto, ale tí dvaja nám vyrástli, alebo teda všetko traja nám vyrástli z tej súťaži Plameň, čo sme mali, tých mladých hasičov. Vlastne za tých 5 rokov už dospeli, dá sa povedať, spravili si školenia, takže už nás je 17. Dobre, k tomu sa ešte dostaneme, k tej mládeži v podstate, alebo výchove tých mladých. Čo všetko ste potom postupne absolvovali, a teraz nemyslím samozrejme súťaže, teraz myslím možno práve tie zásahy, asi tie najväčšie, pretože vy máte, dá sa povedať, dnes už na stovku sa to dá rátať, alebo na stovku zásahov ročne, takže aspoň to najvýnimočnejšie, čím ste si prešli? Ako hovorím, prvé, čo bol taký krst vodou, tak to bolo tie povodne v Žarnovici. A druhá taká strašne veľká skúsenosť bol požiar na Starých horách, už nepamätám, tuším pred 4 rokmi, alebo pred 5 to bolo. Tam vlastne sme videli, ako taký väčší zásah funguje aj so štátnymi hasičmi proste, ako nám poradili, čo vlastne treba robiť, ako sa tam treba správať.
Aj to boli dve také najväčšie na začiatku, čo vlastne nám ukázali, čo máme robiť, ale teda ako cestou sa máme uberať. No, tak. Ale oni tedy povedali, že tie súťaže, že to nie je to asi ono, že to asi zrovna nechceme robiť, že chceme radšej tú zásahovú činnosť, takže vlastne tým to začalo, že ideme sa vybavovať smerom k zásahom, ani nie smerom k súťažem. Uh-huh. Lebo bol tam rozdiel, že nejakú súťažnú mašinu kupovať za 5000 eur, príklad poviem, že terajšia cena mašiny takej, alebo kúpiť za 5000 eur mašinu, ktorá dokáže ísť, ja neviem, 70 hodín v kuse a dokáže hasiť lesný požiar alebo niečo podobné. Uh-huh. Takže určite rozhodli správne. Vy keď ste začínali, s čím ste vlastne začínali, no nemyslím úplne, ale teda ako to išlo postupne, čo si kupoval, ty si o tom rozhodoval, čo postupne ste, lebo teraz máte tej toľko techniky, vybavenia a takého, čo ani samozrejme nestihneme všetko ukázať a povedať, ale tie väčšie veci a hlavne teda ma bude zaujímať aj ten automobilový park, lebo vy, dá sa povedať, každý rok kupujete alebo dostávate nové auto. Tak prvé, čo bolo úplne, tak bolo samozrejme rukavice, obutie, potom prišli zásahové obleky, to nás tak trošku pribezilo, to je strašne drahá záležitosť, to je tak okolo 700-800 eur už kvalitný oblek pre jedného chlapa, mám ich tu 15, takých, čo majú oblečenie, všetko, takže to bol tak časom to nakúpiť, ale vedel som proste, že pokiaľ nebudem ustrojený poriadne, tak tomu ohňu nemá význam ísť, lebo za jedno sa niečo môže stať, to zdravie tam nie je tak chránené ako fakt v tých oblekoch, takže. No a potom to išlo už zase smerom ku povodniam, už na požiare, keď sme boli vybavení hej, nejakým autom, nejakým oblečením, tak bolo treba čerpadlo na povodne zase. Časom pribudli školenie, lezecká technika, lana, postroje, takže ono postupne vlastne na všetku tú prácu, aby sme dokázali urobiť. Nikdy som nechcel robiť tak, že jednoducho budeme len hasiť požiara, nič viac, ale byť proste všestranný, že vieme aj zlaňovať, vieme byty otvárať, vieme aj s vodou pomôcť, vieme aj s ohňom pomôcť, takže. Uh-huh. Taký šestranný byť. Tu, a zvlášť keď si teda povedal, že každé, no tak auta si vedia ľudia predstaviť, aj keď teda asi nekupujete nové a sem tam teda dostanete nejaké to autíčko, ale tie obleky a to si povedal ešte asi tú menšiu sumu tých 800 eur, ale viem, že to je aj vyše tisícky taký špeciálny oblek a to je len jeden oblek a teraz nehovoriac o ostatnej výbave ochrannej a to je len pre hasičov a plus teda. Tak tu sa samozrejme vynára otázka, keďže ste dobrovoľní a keď aj si teda povedal, že niečo dostávate od mesta, odkiaľ beriete tie tisíce a 10 000 eur? No, je to vlastne z vlastných zdrojov, by som povedal, nie, že z vlastných zdrojov niečo dajú chalani zo svojho, čo možno málo kto uverí, ale fakt chalani dajú zo svojich peňazí. A vlastne všetku činnosť, čo robíme, či polievame cesty v lete, alebo ja neviem, stromy opilujeme, alebo takéto proste brigádne činnosti, nejaké čistenie kanalizácie, všetky peniaze, čo sa vyfakturujú, prídu na účet, tak do koruny sa vlastne ako občianske združenie musia minúť zase na hasičský materiál. Mm-hmm. Takže my nemáme žiadne odmeny, vlastne úplne všetky peniaze idú len do hasične, do oblekov a do veci, ktoré potrebujeme. Čiže čo si zarobíte, to zostáva tu, ako nedelíte si to? Nie. Že je vás 13, alebo teraz určite sme boli 6, tak deleno 6? Nie, určite nie. Zostáva to. Málo kto tomu verí, niekedy ani ja sám tomu neverím, že nepoviem, že vždycky sa nejaké čierne peniaze dajú zarobiť, že nejaké plnenie bazéna, alebo čo. No. Chalani nikdy nepovedali, že áno, my chceme teraz po 10 eur si rozdielujú, my 40 eur zarobili, ale povedali, daj to dokopy a zase kúp nejaké rukavice alebo toto, lebo poviem pravdu, ísť na výstavu s 5 chlapcami stať auto, tak to by som si dokázal vyzačať s materskou školou, lebo tí tak viete vymýšľať, že toto potrebujeme a už to ide, takže. Dobre, tu k tomu patrí, k tomuto všetkému, toto je samozrejme nejaké to hmotné vybavenie a nejaké tie priestory a technika, ale viem a teda asi, a to viem asi len tak čiastkovo, čo všetko vy ešte musíte mať, myslím teraz a narážam na rôzne školenia. Od možno nejakých výškových a certifikátov, nejakých výškových prác, alebo teda horolezeckých, až papierov, ako sa hovorí, až po možno tu nejaké, ja neviem, čo to existuje, zásahové veci, aby ste vôbec k tomu plameňu mohli ísť, alebo k tej povodni a podobne. Takže čo všetko ste vy absolvovali? No ako prvé základné školenie dobrovoľného hasiča, to je v Martine. Tam sme boli vlastne hneď, to bez toho sa nedá pohnúť, to je vlastne to úplne základné školenie, to je to, že môže ísť k ohňu. Uh-huh. Šoféry museli ísť na vrsko, ľudovo povedané, to je vlastne, aby mohol kierovať auto so svetelnými a zvukovými výstražnými znameniami, právom prednostnej jazdy. To mali šoféry, takisto šoféry boli aj v Martine ako strojníci školení. Každý z chalanov, čo jazdí napríklad s Ivekom, tak mal priamo školenie už na to auto.
Lescov, čo mám štyroch, tak tí zase mali v Žiline, boli na leseckých skúškach, teraz už chodia do Prievidzi. Na dýchacie prístroje sme boli u hlavnej banskej záchrannej služby, aj cez Polikon, tam chodíme každý rok vlastne, to sa musí obnovovať. Takisto flašky revizovať a všetky tieto veci, čo sa dýchania týka. Dvaja boli na papiere, aby mohli motorový čln šoférovať vlastne, lebo tento, čo máme, tak má 9 koní a do 5 koní netreba papiere, a nad 5 koní už treba. Takže dvoch som musel tam poslať, no a každý, no a hlavne lekárske potvrdenie, jasne, takže. Ktoré asi pravidelne potrebujete. To jasne, každý rok, lebo všetky tie papiere sa ročne obnovujú, takže, okrem toho základného. Čiže nemáte vy všetci všetko, hej? Ste špecializovaní, máte svoje funkcie. Hej, no a vlastne po štyroch to mám viac menej rozdelené. Základné majú všetci a už potom sa to snažím deliť, lebo nedá sa všetko stíhať jednému. Takže. A asi to aj stojí niečo, tie školenia, či sú zadarmo? No pravda, to je, by som povedal, že 25-30% rozpočtu, čo máme za rok, ide do školení. Aha. To sú strašne drahé veci, akože takže. Len za každým chváľobou sa nám to podarí, napríklad hlavná banská záchranná služba nám robí papiere na dýchacie prístroje za 30 eur na chlapa aj s tým, že prejdete s Polikon, takže to je úplne super cena, keď porovnám, že Žiline bere 350 eur na osobu, takže. Čiže dá sa. Snažia sa nám aj oni akože pomôcť tým, že vidia proste, ja to tlačím ako za cez Facebook, aby proste videli tí ľudia, že niečo robíme. Mimo Žarnovici myslím, takže mám aj z Čech veľa známych, tak vlastne oni nám poradia, kde sa to dá, ako sa to dá hladcenejšie spraviť, takže tak. Samozrejme, aby to bolo certifikované, ale. Hej, no ma to musíte, áno. Ale samozrejme. Len už je tých firiem viacej, ktoré to robia, takže. Našťastie. No, tak. Že si to. Dobre, no nie je to 5 rokov, myslím, nie je to zase až taká história, ale určite na niečo rád spomínaš po nejakej tej stránke, alebo že teda bola to, je to to, čo ste chceli robiť a bola to v úvodzovkách zábava a niečo, nie, na niečo si možno zase opačne hrdý, že ste sa vôbec k takému niečomu dostali alebo že ste boli pri tom a ešte do tretice na niečo nerád spomínaš, na nejaký zásah, tak skús takto napríklad to rozdeliť. Tu začnem od konca, no tak nerád spomínam, bolo nejako po tých povodniach, ak si dobre už pamätám, neviem presne, proste boli sme na Lukavici čistiť jeden rezervár vodný, áno, po povodniach to bolo, zatopilo ho. Neviem, doteraz neviem, skade sa tam nabral, proste bol tam nejaký oxid uhličitý a uholnatý, už si nepamätám presne, a traja chlapci mi tam ostali, pre ktorých aj sanitka musela prísť. Mali dosť vysoko prekročené hodnoty, akože položali si dva dní v nemocnici a boli naspäť, takže bol tak jeden z nepríjemných. Sami vyliezli, hej? Nie. Jeden vyliezol sám a dvoch som vlastne, skočil som ja dole a dvoch som ešte hovoril taký najľahší, tak som ich popodával von cez ten dekel, lebo to bol taký rezervár. Aj 4x5 metrov taká kocka v zemi zakopaná a vlastne ako liezol hore, tak na treťom schodíku mu prehodilo oči, padol naspäť dole do tej vody, tak jedine čo bolo, tak som skočil dole. Ja som sa tedy tam rebra narazil, ako som vlastne cez ten úzky mojou postavou dekel preskočil, takže vlastne to bolo také ochlpok, ale. Také, čo som taký hrdý, takže aj s pomocou, jasné, že profesionálnych hasičov, keď horel ten kopec nad Lukavicou, to bol dosť veľký požiar, sa nám to slušne podarilo zvládnuť. To bolo niekoľkodňové, myslím. To bolo niekoľkodňové, áno, a tam chlapi chlapali 36 hodín v jednom kuse, čo som sám neveril, a v tej horúčave na obliekaných v oblekoch, proste chodí po tom kopci s vodou na chrbte, to nebolo bohvie čo pre nikoho. Tak to som bol taký hrdý, že proste ich to neodradilo, že už nechcem byť hasič, že som sa narobil ako kôň, ani som z toho nemal, takže. Čiže na nich, v podstate si bol hrdý, hej? Tak som bol na to, že proste, že fakt bolo na nás akože spoľahnutie, že proste aj tí lesníci nám prišli poďakovať, že fakt čo sme dokázali, že to bolo riadne. No a také, čo ma najviac potešilo, raz sa nám podarilo na dosť ťažkej súťaži vyhrať pohár, to bolo akože v tých súťažiach a že sme získali cenu mesta. Pred 3 alebo pred 4 rokmi to bolo také akože riadne ocenenie aj pre chlapcov, to bolo úplne ako taký vrchol, si dám, dá sa povedať. No zatiaľ. Dúfam, že budú aj ďalšie a vyššie ocenenia. Tak. A čo sa týka techniky, tak hovorím, no môj sen tu bol mať nejaké kvázi novšie auta. No. Pred 5 rokmi sme dostali Iveco úplne nové a teraz sen všetkých žarnovických hasičov bola 815, ktorú nám minister doniesol, takže chodíme ho leštiť každý deň. Aj keď chudiatko má už teda svoje roky a dá sa to no, asi rátať na desiatky, nie? Nadstavba je úplne nová, fungel a motor mal 240 km, takže ona je vymenená okrem spodného rámu úplne všetko, kabína, všetko je nové, takže to je ako nové auto. Takže to bol taký veľký úspech tiež, dostať to sem. Fajn, takže máte, no hneď sa spýtam, že po čom pokukuješ ďalej, myslím, z tej výbavy a čo budúci rok donesie vám, teda buď minister, alebo ty odníka ďal? Ako ja to stále hovorím, ale nemám na to ešte priestor, ako môj snom je trend doniesť nejaké BVPčko, bojové pásové vozidlo, ktoré bude upravené na hasičský štýl, na nejaké lámanie ľadov, na nejaký lesný požiar,
Len momentálne nemám kde dať. Už ho mám aj nájdené, len ešte nemám ho kde zaparkovať. No a to si mi ešte nie tak dávno, asi mesiac dozadu hovorilo o nejakej výškovej technike, že tak poškoluješ. Po výškovej poškolujem stále, no máme, akože táto ešte slúži fajn, táto 148, čo máme, ale chcelo by to niečo novšie, len to sú strašne drahé veci, tá výšková technika, takže viem, že nové many 48 metrové, tuším, alebo 40 metrové sú 1 000 000 eur, takže to sú strašne vysoké sadzby. No, tak to by ste ešte dobrých 30 rokov museli zadarmo robiť, aby ste to... Ale ja si verím, že voľačo podobné sa nestane, aj keď to nebude zrovna ten man, ale určite voľačo novšie príde, keď už len 815 s plošinou, takže... Budeme vidieť. Dobre, no tu samozrejme, a ja sa teda skočím spýtať ešte cez víkend za primátorom, pretože patríte k ním, tu sa ponúka teda otázka priestorov. Sám hovorí, že teda už nemáš to kde dávať a ešte poškuluješ po ďalšej a ďalšej technike, takže kde by si ty, alebo máš tu ešte niekde priestor, alebo chcel by si pristavovať? Pristavili sme tu dve garáže, no pán primátor prislúbil, nie že prislúbil, akože som sa strašne snaží nám tiež pomôcť, ako sa len dá. Že by sme tu vedľa postavili dve garáže, kde sú vlastne teraz tieto, dá sa povedať, také drevostavby, alebo ako by som to povedal, tak ich dať preč a normálne tam dať murované dvojgaráže, alebo dať murovanú dvojgaráž postaviť. To by ma vedelo tak načas zahojiť, lenže s našim tempom skore poškulujem, ak by sa podarilo na národnej diaľničnej, by mali ostať voľné priestory, ale či to bude a kedy to bude. Čiže presťahovať sa úplne najlepšie? Úplne nie, ale veľkú techniku, alebo teda na prvý výjazd by som si tu nahal len malé auta, príklad pre Miveko, čo je šikovné na sídlisko hasiť nejaké veci, alebo auto keď horí, ale už väčšie cisterny alebo túto zásahu výškovú techniku, tu by som už teda si vedel predstaviť tam, lebo už tá nejde až tak rýchlo, ako idú tieto ostatné autá. Čiže na väčšie akcie a asi aj dlhšie akcie, tak, ako tak, časovo vlastne. Rozsiahlejšie, tak niekde inde mať že externé fakt, garáže. Že už fakt nemusí ísť, ja neviem, do 3 minút staviť to vonku, ale že má čas, ja neviem, 10 minút, takže to už by som si to vedel tak predstaviť. Pár chlapov by išlo úplne niekam inám tak, do garáže. Tak, tu sa len prezlieca. Že tak, dobre, ešte sme načali a v podstate som povedal, že sa na to pozrieme až neskôr. Vy ste začali a ja si pamätám aj na nejaké súťaže, ktoré ste organizovali a chodili. Už ste od toho upustili, predpokladám teda, že už boli to, čo si povedal. Ale čo mladí? Mali ste teda, alebo máte, neviem, je to stále to združenie, alebo no, je to krúžok nejaký? Poviadne? No, snažili sme sa aj tento rok, len máme aj všetky veci pre nich prichystané, len je tu dosť, je tu problém s deťmi, lebo prídu raz, prídu druhý raz, ale tretí raz už neprídu, takže... Čiže je to pre nich asi... Je to také, akože chcú byť hasiči, ale oni hasičov poznajú len podľa toho, že húka auto, ale že za tým ešte nejaké balenie hadíc, alebo niečo inšie, ako kúšam každý rok nejako sa dať dokopy, ale... Verím tomu, že už tento rok nie, ale budúci rok volačo. Možno, že už teraz od septembra nabehnem do základnej školy aj s kolegom, s Gregorom a volačo vyskúšame. No, kto vie, čo vy od nich chcete, že si nevydržia. No, predpokladám samozrejme, že aj nejakú tú fyzičku musia mať a neviem, tak, či určite, aj to neodrádza dnešnú mládež také... Už je volakom je lepšie, poviem to tak špatne, sedieť volade v parku a po niečom inom pokukovať, ako behať do mobilu väčšinou. No, ako behať po ihrisku s hadicou a nadrapovať sa, takže. Dosť je to také ťažké s tým deťmi. No a ak by sa niekto momentálne nabažal, tak čo? Môže sa zastať? Nie, myslím, problém, z tej jasné. Mládeže, že kde, na koho, kedy sa môže obrátiť? Jasné, kedykoľvek príde, sem tu je stále volák do nahasične, takže nie je problém, keď príde, môže si pokúkať, vyskúšať, čo len chce, všetko mu ukážeme, žiadny problém. A samozrejme, vy ste v prvom počiatku asi ako nejakí tréneri alebo tí hej, dá sa tak povedať vlastne učitelia, že im to ukážeme. To na úrovni nejakého krúžku, hej, pre deti? No, hej. Oni sú vlastne okresné súťaže sú, plus ešte tieto pohárovky, kde no, sa to s malými sú súťaže, chodia. Ale čo tu s nimi robíte? To ma zaujíma, ako keď sem prídu, že čo každý deň, teda, no, alebo teda raz do týždňa. Dvakrát do týždňa sme sa to snažili robiť a vlastne, no musíme ísť buď na školské ihrisko, alebo na pozámči, kde je blízko voda. A vlastne sanie si skúšajú striekanie na ten terč s tými hadicami, akože... Čiže vyslovene takéto súťažné disciplíny sa učia, ako neučia sa tu niečo, obleky, čo nie, a nie, hasiace nie. Prístroje nie, a... Nie, čisto len športová časť toto. Vlastne, aby ich to začalo baviť a už potom tieto ostatné veci prídu neskôr už. Takže... Hlavne, aby vedeli, na čo je hadica takéto veci, ako sa to spája vlastne. Potom s nimi na tú súťaž, tam so svojimi takými seberovnými pobehajú si. Jo, športové ducha už potom ich pomalinky zase na tieto zásahy, takže... Takže tak. Tak už len, aby sa vám to vydarilo, a teda nie len na poli tejto mládeže, ale aj celkovo, aj čo sa týka rozrastania a samozrejme financií k tomu ide, aby ste mali za čo vôbec kupovať ďalšiu techniku. No samozrejme, nech sa vám nikomu nič nikde nestane a ja ďakujem za rozhovor. A ja. Dovidenia.